Bolo raz 25 cínových vojačikov. Všetci boli bratia, lebo ich uliali z jednej starej cínovej lyžice. Stáli vzpriamene, pozerali rovno pred seba a mali krásne červeno-modré uniformy. Prvé slova, čo na tomto svete počuli, boli: cínovi vojaci! A vyslovil ich natešený malý chlapček, keď otvoril vrchnák na škatuli, v ktorej boli uložení, a nadšene zatlieskal. Chlapček dostal vojačikov na narodeniny. Porozkladal si ich po stole. Boli úplne rovnakí, ako by si z oka vypadli. Len jeden sa od nich líšil. Naozaj, vojačikovi chýbala jedna noha. Uliali ho ako posledného a cínu na druhú nohu už nezvýšilo. No uliali ho tak, aby stál pevne aj na jednej nohe. Rovnako pevne ako ostatní na dvoch. A práve to bolo na ňom výnimočné. Na stole pri vojakoch bolo ešte veľa iných hračiek. Najlákavejší bol krásny papierový zámok. Cez malé obločiky ste mohli vidieť rovno do izieb. Pred zámkom ležalo malé zrkadielko a to malo byť jazierko. Okolo neho boli stromčeky. Jednoducho krása. Ale najkrajšia zo všetkého bola maličká baletka pri zámockej bráne. Aj ona bola vystrihnutá z papiera. Mala však sukienku z ľahučkého batistu a cez plecia ako štólu mala prehodenú úzku belasú stužku. Na šatách mala prišitú veľkú trblietavú ružu. Drobná dáma bola baletka, ako som spomínal. Ruky mala natiahnuté a jednu nohu zdvihnutú tak vysoko, že na ňu cínový vojačik ani nedovidel. Myslel si teda, že má tiež len jednu nohu ako on. To by bola žena pre mňa, pomyslel si. Ale ona je veľmi vznešená. Býva v zámku a ja len v jednej škatuli s 25 druhmi. To by nebolo nič pre ňu. No, jednako to musím nejako vymyslieť a zoznámiť sa s ňou. Postavil sa na stôl za kazetu na šnupavý tabak tak, aby mohol pokukovať na jemnú papierovú baletku. Tá stála na jednej nohe a ani na chvíľku nestratila rovnováhu. Večer všetkých ostatných cínových vojakov uložili do škatule a obyvatelia domu sa pobrali spať. Hračky sa začali rozprávať medzi sebou. Navštevovali sa, bojovali, či tancovali na vlastných plesoch. Cínovi vojaci v škatuli buchotali. Aj oni sa chceli hrať s ostatnými, ale nevedeli otvoriť škatulu. Luskáčiky váľali kotrmelce, ceruzky poskakovali po stole, robili taký rozruch, že zobudili aj kanárika. Ten začal hneď recitovať básničky. V tej trma vrme sa z miesta nepohli iba dve postavičky. Cínový vojačik a naša malá baletka. Stála vzpriamená na prstoch na jednej nohe, tak pevne, ako stál cínový vojačik na tej svojej. Nespustil z nej oči ani na chvíľočku. Odbila 12. hodina, keď tu zrazu klop. Kazeta na tabak sa otvorila. Ale nebol v nej tabak, veru nie. Z kazety vyskočil škriatok. Bola to čarovná vecička a škriatok v nej vlastne býval. Cínový vojačik, ozval sa škriatok. Nesnívaj o tom, čo sa ti nemôže splniť. Cínový vojačik sa tváril, že nepočuje. No dobre teda, len počkaj do zajtra, povedal škriatok. Keď ráno deti vstali, vyložili cínového vojačika do obloka. Či to už zavinil škriatok alebo prievan, oblok sa zrazu otvoril a cínový vojačik letel dolu hlavou z tretieho poschodia až dole na ulicu. Bol to hrozný pád. Noha mu vyletela do vzduchu, prilba a bodák sa zabodli medzi kamene. Slúžka s chlapčekom hneď zbehli po schodoch a hľadali ho. Ale márne. Nič nenašli. Onedlho začalo pršať. Kvapky padali čoraz hustejšie, až kým sa nespustil poriadny lejak. A po daždi sa na ulici objavili dvaja chlapci. Aha, zvolal jeden. Našiel som cínového vojačika. Keby mal loď, mohol by sa plaviť po svete.
Chlapci si z novín urobili loďku, doprostred postavili cínového vojačika a pustili loďku po dažďovej vode v jarku. Potom sa obaja rozbehli popri loďke a veselo tlieskali. Aké len boli vysoké vlny a aký rýchly prúd. Papierová loďka sa kolísala z boka na bok a krútila sa dookola, až sa vojačik zatriasol. Ale výraz tváre nezmenil, ani brvou nepohol. V tom loďka vplávala do tunela. V tuneli bola tma ako v škatuli, kde vojačik býval. Kam to len idem? Pomyslel si. Ach, to má určite na svedomí ten nešťastný škriatok. Keby tu len bola so mnou tá malá baletka, ani tá tma by mi nevadila. Z nenazdania sa pred ním objavil veľký potkan, ktorý v túneli býval. Máš povolenie na cestu? Opýtal sa potkan. Hneď mi ho ukáž. Cínový vojačik sa ani nepohol. Mlčal. Loďka plávala ďalej, potkan bežal za ňou a vykrikoval. Zastavte ho! Zastavte ho! Prúd bol však čoraz silnejší a silnejší. Cínový vojačik pred sebou zbadal svetlo a počul rachot, ktorý ho vyľakal. Vyľakal by aj toho najmocnejšieho chlapa. Predstavte si, jarok na konci tunela vyúsťoval do kanálu, do strmého koryta, ktoré bolo pre neho také veľké, ako pre človeka jeden obrovský vodopád. Loďka sa rútila dopredu a úbohý cínový vojačik sa snažil udržať na jednej nohe, ako len vládal. Nepohol sa, ani nezakričal. Nikto by veru nepovedal, že sa bojí. Prúd zmietal loďku zo strany na stranu. 3-4 krát sa naplnila vodou až po samý okraj. Dlhšie to už nemohla vydržať. Cínový vojačik stál až po krk vo vode. Novinový papier sa rozmočil a loďka sa stratila pod hladinou. Vojačika napokon celkom zaliala voda. Ako sa potápal, myslel na krásnu milú tanečnicu a na to, že už ju určite nikdy neuvidí. Loďka sa rozpadla a vojačik sa ponoril. Len čo sa však dostal pod hladinu, prehltla ho velikánska ryba. Ach, aká len bola v bruchu tma. Ešte černejšia ako v tuneli. Vojačik bol však statočný. Pokojne tam ležal a čakal. Ryba plávala sem a tam. Metala sa na všetky strany, no nakoniec sa predsa len upokojila. Po čase však k vojačikovi prenikol lúč svetla a hneď na to sa celkom vyjasnilo. Kto si zvolal? Pane Bože, čo je to tu? Cínový vojačik. To rybu chytili rybári a odnesli ju na trh a predali kuchárovi. A tak sa vojačik znovu dostal na stôl. Aké to bolo zvláštne, ocitnúť sa znova v tej istej miestnosti s tými istými deťmi a s rovnakými hračkami na tom istom stole s nádherným zámkom a prekrásnou baletkou pri bráne. Stála na svojom mieste, udržiavala rovnováhu na jednej nohe. Statočná a neochvejná, presne tak ako on. Pohľad na ňu cínového vojačika tak dojal, že sa skoro rozplakal. Ale zdržal sa. Pozeral sa na tanečnicu a obaja mlčali. Nikto nepovedal ani pol slovka. Nenazdajky ho jeden z chlapcov chytil a len tak bez príčiny ho hodil do pece. Plamene malého cínového vojačika rozpálili. Pocítil strašnú horúčavu. No ani nevedel, či je to od ohňa, alebo od lásky, ktorú nosí v srdiečku. Len pozeral na drobnú baletku a ona na ňo. Začal sa roztápať, ale statočne znášal svoj údel s rukami pripaženými k telu. V tom malú tanečnicu uchytil závan vetra. Ako víla vletela do pece k cínovému vojačikovi. Vzblkla a už jej nebolo. Cínový vojačik sa rozstavil. Na druhý deň ráno slúžka vymetala pec a namiesto vojačika našla v popole malé cínové srdiečko. Z malej tanečnice nezostalo nič, len pozlátená rúža. Ale aj tá bola čierna ako uhoľ.
Tak, deti. To bola rozprávka o cínovom vojačikovi a krásnej baletke, ktorí sa veľmi ľúbili. A ja som presvedčený o tom, že tam hore v nebíčku sa určite spolu stretli. Čo poviete? Ako sa vám páčila rozprávka? Ja dúfam, že áno. A že sa vám teda páčila a že zajtra sa uvidíme opäť pri ďalšej novej rozprávke. Budem sa na vás tešiť. Tak zatiaľ, dobrú noc. Ahoj. Zatvor oči, nech sme rýchlo tam. Na ten výlet nikto nejde sám. Na tom mieste sú zázračné veci. Ako malí boli sme tam všetci, boli sme tam všetci.